programátorky. Dnes budeme pokračovať ďalej v našej rozpráve o mikrokontroléroch Arduino, respektíve o prototypovacích doskách Arduino s osadeným mikrokontrolérom Atmega 328, čiže týmito doskami. Dnes to bude možno viacej také, že teoretickejšie, pretože si predstavíme niekoľko takých, že konceptov, respektíve sa zoznámime s termínmi, s ktorými, ktoré potrebujete poznať v prípade, že chcete robiť programovanie mikrokontrolérov profesionálnejšie. Budeme sa totiž to rozprávať dneska o stavových strojoch a popri tom si ukážeme, alebo navrhneme jedno drobné zariadenie, ktorým bude nočné bezpečnostné svetlo. A toto nočné bezpečnostné svetlo pre nás bude reprezentovať taký stavový stroj. No a popri tom sa zoznámime alebo porozprávame niečo o tom, čo je to analogový signál, porovnáme ho s digitálnym signálom, povieme si niečo analogovo-digitálnym prevodníkom a samozrejme budeme to celé kodiť v C-čku. Dnes akurát výnimočne, kvôli tomu, aby tá viditeľnosť pre vás takto na diaľku bola parádnejšia, tak budem používať službu Tinkercad. Tak, poďme pomaličky na to. Ako som spomínal, našim dnešným takým tým use caseom, takouto prípadovou štúdiou, ktorú budeme, na ktorej budeme pracovať, bude nočné bezpečnostné svetlo. Veľmi jednoduchá záležitosť, v podstate viete to kúpiť aj dneska bežne v nejakých potravinách, ako je napríklad že Kaufland alebo Tesco, za rozličné množstvo evry. Tie lacnejšie modely, ktoré sú naozaj len takým, že nočným svetlom, čo znamená, že obsahujú nejaký fotocitlivý prvok, ktorý slúži na to, že v prípade, že sa teda intenzita svetla, v prípade, že intenzita svetla poklesne pod nejakú hodnotu, tak sa svetlo rozosvieti a na druhej strane, keď tá intenzita svetla stúpne nad nejakú hodnotu, tak sa to svetlo takto svetlo zase zhasne. A my urobíme trošku ale sofistikovanejší model, totiž to osadíme do neho pohybový senzor, ktorý dá ešte taký väčší zmysel tomu ovládaniu. To znamená, že to svetlo bude svietiť naozaj len pri splnení dvoch podmienok. To znamená, že intenzita svetla klesne pod nejakú úroveň, to znamená, že nastal večer až noc a v prípade, že niekto ide okolo, kedy nastáva ten moment, že ten senzor pohybu sa aktivuje, tak len vtedy zapne svetlo. V opačnom prípade to svetlo bude vypnuté. Po prípade neskôr sa môžeme hrať ešte s ďalšími takými, či to nazvať, a nie že pseudostavmi, ale ďalšími takými vylepšeniami, že to svetlo teda že nebude svietiť celý čas aj vtedy, keď tam nikto nebude, ale že môže tá intenzita toho svetla byť nejaká taká, že minimálna, hej, že vlastne sa len pripraví na to, alebo len bude reflektovať tú situáciu, že áno, je to noc, bude robiť nejaké také, že drobné svetielko, ale v prípade, že sa priblížite do blízkosti teda pohybového senzora, tak to svetlo sa rovno rozsvieti. A to by som možno, že ešte spomenul jednu takú, že drobnosť. Pokiaľ ste si kúpili tie kity, ktoré sme vám odporúčali, ten senzor pohybu v ňom nenájdete. To ale v podstate není jedno, pretože je to taký, že digitálny vstupný senzor, by sa dalo povedať, a on teda, že indikuje, respektíve výstupom z neho je digitálny signál, ktorý má len dve úrovne, teda 0 alebo 1. Jednotka je tam vtedy, keď k tomu pohybu dôjde a 0 je tam zase vtedy, keď k tomu pohybu nedôjde. Hej, čiže toto vieme veľmi jednoducho nahradiť pomocou tlačítka, ktoré keď ho zapnete, tak to môže znamenať práve ten stav, že nejaká osoba sa pohybuje v blízkosti toho nášho zariadenia a zase keď ho pustíte, tak to znamená, že nikto tam nie je. Takže toto, alebo o toto sa teda budeme snažiť dneska nejakým spôsobom, že zostaviť. Tak, schéma zapojenia bude veľmi jednoduchá a už vlastne môžeme identifikovať aj prvky, ktoré sa tu teda nachádzajú. Takže ten hlavný komponent, srdcom toho celého nášho zariadenia bude doska Arduino Uno s mikrokontrolérom Atmega 328P, ktorá je teda že tu. No a potom tie ďalšie akčné prvky, s ktorými budeme pracovať, teda je tu náš senzor pohybu, bol známy teda, že peer senzor, je tu senzor intenzity svetla, alebo teda LDR rezistor, čiže rezistor, ktorý je citlivý, fotorezistor, teda by sa dalo povedať, teda rezistor, ktorý je citlivý na svetlo. A je tu jedna LEDka, ktorá bude reprezentovať v tom našom zjednodušenom prevedení to nočné svetlo. Samozrejme, keby sme to chceli už robiť profesionálne, tak namiesto tej LEDky by sme potrebovali nejaké relátko, ktoré by sa zoplo práve v tom momente,
keď k tomu zapnutiu svetla by malo ísť. A teda v tomto relátku bude zopína nejakých 220, bude ku nemu pripojená nejaká žiarovka a v podstate všetko baví, všetko švíci. Príklad z takéhoto zapojenia si môžete pozrieť práve na tejto linke, čiže je to odkaz vedúci na Random Nerds tutoriál, kde teda nejaké takéto že komplexné alebo kompletné riešenie teda robia. Takže kľudne sa na to môžete pozrieť, môže to byť pre vás tiež že zaujímavé. No, ale ešte predtým, ako sa teda že pohneme ďalej, tak sa poďme pozrieť, ale teda nedá mi nespomenúť taký ten že obecný problém, ktorým sú postihnuté, alebo s ktorým zápasí taká že väčšina kódov, väčšina programov, alebo teda sketchov po arduiniacky, s ktorými sa môžete stretnúť. A v princípe ide o to, že aj keď sa budete pozerať na rozličné tutoriály, knižky, ktoré sú napísané o programovaní Arduina, tak vo veľkej miere sa väčšina toho kódu nachádza v tej funkcii loop. Čiže zvykne sa ľudovo označovať, že to je super loop, to je tá hlavná slučka, ktorá sa tam teda že vykonáva celý čas. A vlastne celý ten problém sa nedelí na nejaké že menšie časti, ale práve tento loop obsahuje kopec ifov, elseov, ktoré vlastne že riešia celú tú problematiku. A my vás od začiatku teda tohto predmetu, a nie len tohto predmetu, ale už aj v rámci predmetu základy algoritmizácie a programovania, sa vás snažíme učiť tak, aby ste si osvojili taký ten pohľad z hora nadol, alebo ten prístup z hora nadol. Snažíme sa z toho vonkajšieho pohľadu to celý ten problém dekomponovať na menšie časti a snažíme sa potom tie jednotlivé menšie časti implementovať. V podstate každé jedno zadanie, ktoré ste robili, tak my sme už túto dekompozíciu urobili za vás, pretože zase, teda nechcem vás že podceňovať, ale berem to tak, že je to úvodný kurz do programovania a snažíme vám sa aj ukázať, že ako tá dekompozícia by mala vyzerať, že dobre. Hej, že dobrá. A jasné, všetkému sa dá niečo vytknúť, ale je veľký predpoklad, a vlastne nie len predpoklad, ale to sú skúsenosti, že keby sme toto neurobili za vás, tak tie kódy, ktoré by ste odovzdávali v rámci riešení jednotlivých zadaní, by možno, že mali s tými arduiniackými sketchmi veľmi veľa spoločného práve v organizácii toho kódu. Čiže minimum funkcií a všetko napráskané teda, že do jedného, že loop. Stojí to teda že za zváženie, že či sa to dá robiť aj nejakým iným spôsobom, keď vlastne, že všetci to robia týmto spôsobom, alebo to robia takto. Hej? Že či vlastne má zmysel rozprávať sa o nejakých že iných prístupoch a iných spôsoboch zápisu, keď vlastne akýkoľvek tutoriál vezmete, knižku pozriete, nejaké že online tutoriály budete pozerať, tak všetci to riešia len v rámci toho superloopu. No a ten odrazový mostík do tejto problematiky budú pre nás tzv. Stavové stroje. Totižto, keď sa budeme baviť práve teraz v súvislosti s mikrokontrolérmi, teraz, keď ich teraz programujeme, mikrokontroléry ako také, tak vieme mnohé riešenia alebo mnohé zariadenia, systémy nazvať, že z pohľadu ich správania sa jedná o stavový stroj. No a otázkou teda je, čo to tie stavové stroje vlastne sú. Ak sa pozrieme na nejakú definíciu, tak jedna z nich, tuto ukradnutá z nejakej stránky itemis.com, hovorí, že stavový stroj je nejaký že behaviorálny model, alebo teda že model správania sa. Je to v podstate taký že abstraktný stroj. Hej? Ale obecne teda, že opisuje model správania sa, a to je jedno, teda, že či buď systému, aplikácie, nejakého zariadenia, čiže ktorý, ale pokračujeme ďalej, pozostáva z konečného množstva stavov. Hej, čiže jak sa dá na to pozerať, že mám nejaké že zariadenie, nejakú aplikáciu, systém, mám nejaké zariadenie a on sa nejakým spôsobom správa, to správanie máme nakódené, ale vieme ho charakterizovať tak, že to zariadenie sa počas svojej existencie nachádza v nejakej konečnej množine stavov. Pričom v jednom čase alebo v jednom momente sa môže nachádzať vždycky len v jednom z nich. Veľmi podstatná vec. No a teraz, based on the current state, čiže na základe že aktuálneho stavu a na základe nejakého že vstupu, nejakých podnetov, udalostí, my vlastne trošku že
pôjdeme mimo takej tej obecnej definície, teda nielen že stavových strojov, ale konečno stavových automatov, hej, ale teda, že obecne, že na základe aktuálneho stavu, v ktorom sa ten stroj nachádza, a na základe nejakého že vstupu, tak ten stavový stroj vykoná nejaký že prechod z jedného stavu do druhého. Hej, čiže to môže byť, že ak Indiana Jones zatiahne nejakú že páku, tak sa spustia padacie dvere. Ak Indiana Jones zobral Golden Idol v dobývateľoch stratenej archy, tak v tom momente sa spustil nejaký bezpečnostný systém a vygúľala sa tam ten balvan. Hej, čiže to všetko vieme veľmi pekne reprezentovať pomocou stavových strojov. A teraz, aby som okolo toho nechodil nejak že abstraktne, síce možno, že ešte predsa len jedna poznámka, môžete sa stretnúť v rozličnej literatúre, v rozličných zdrojoch s rozličnými označeniami. Čiže tie stavové stroje sa zvyknú v tej teórii informatiky označovať aj ako konečnostavové automaty. Alebo stavové automaty, hej? Alebo tak konečné automaty. Konečnostavové stroje, čiže s rozličnými termínmi sa je možné stretnúť. Ale vo výsledku obecne môžeme hovoriť, že pre nás, hej, že v tomto prípade môžeme ich dať na jednu úroveň, že áno, stále hovoríme len o tom, že toto je nejaký že stavový stroj. No, a teraz, aby som nechodil teda, že okolo horúcej kaše, ako to vyzerá? Zase, bavíme sa o tom, že je to nejaký že abstraktný model, hej? Ale my ho vieme, to benefit má, že vieme ho veľmi pekne znázorniť, alebo že vizualizovať. Čiže ten spôsob jeho správania vieme zakresliť do tzv. Že stavového diagramu, alebo diagramu stavov. Toto je, keď v podstate, ak máte predmet základy softverového inžinierstva, tak myslím, že ste sa so stavovými diagramami tam stretli. Niečo už o nich viete, minimálne viete, že je to súčasť diagramov, ktoré poznáme pod skratkou UML, čiže nejaký Unified Modeling Language. Hej, čiže je tento typ diagramov obsiahnutý aj v UML-ku. No a teraz, že ako to celé vyzerá? Na tomto slide sa nachádza ukážka takého jedného stavového diagramu. A keď sa na ňo pozrieme, tak môžeme hovoriť o jeho notácii, pretože tá je veľmi jednoduchá, čo je vlastne aj takouto výhodou tých stavových diagramov. Totižto, tá notácia sa skladá z dvoch základných komponentov, a to sú stavy a prechody medzi tými stavmi. Samotné stavy sú tu reprezentované ako tieto krúžky, kde vo vnútri sa nachádza názov toho konkrétneho stavu. A prechody medzi tými stavmi sa označujú pomocou orientovaných šípok, kde na tej šípke sa nachádza podmienka toho prechodu. Čiže v prípade, že vznikne nejaká že externá udalosť, a nemusí byť len externá, môže byť aj nejaká interná, ale dôjde ku vzniku nejakej udalosti, a v tomto prípade nejaká udalosť coin, hneď vysvetlíme, že čo to znamená, tak prejde zo stavu locked do stavu unlocked. Hej? Čiže zo stavu zamknutý do stavu odomknutý. Dôležité je akurát povedať to, alebo teda, že pripomeniem, že tie stavové diagramy, stavové stroje sa kedykoľvek alebo v konkrétnom čase môžu nachádzať práve v jednom stave. Hej? Čiže keď sa teraz na to začneme pozerať z tohto kontextu, tak nachádzajú sa tu naozaj že dva stavy. No a teraz, čo to znamená, čo reprezentuje tento stavový stroj? Tento stavový stroj opisuje také, že jednoduché zariadenie, ktorým je, že turniket na hádzanie minci. Môžete si to predstaviť, ja neviem, keď prídete na železničnú stanicu do Košíc a veľmi vás tlačí, musíte si odskočiť na záchod, tak taký ten turniket tam v podstate nájdete, hej? Čiže keď chcete ísť na záchod, musíte cez neho prejsť a keď sa k nemu postavíte, tak on sa v tom takomto, keď sa ako keby ten systém zapne, tak sa automaticky nachádza v stave zamknutý. A k tomu nám pomáha tu na tzv. Že inicializačný stav, čo je vlastne nejaký taký že pseudostav, aby sme my vedeli v tom diagrame povedať, že naozaj, keď sa ten systém naštartuje, alebo to zariadenie, tak ktorý ten stav bude vlastne že prvý. Čiže toto je nejaký že inicializačný, alebo označenie prvotného stavu, čiže keď sa to zapne, bude v stave zamknutý. No a teraz jasné, príde k tomu nejaký Jano a Jano začne do toho turniketu, keď je v stave zamknutý, tlačiť. Čiže začne, tuto sa pokúša o udalosť push. Čiže zatlačí do ňo, ale s tým turniketom to ani len nepohne. Zostane v stave tlačiť. No jasné, tak teraz kadekto sa nad tým zamyslí.
a stále platí asi ľudové pravidlo, že keď nestačí použitie sily, tak treba použiť väčšiu silu, hej? Tak ale toto nebudeme teraz rozpitvávať. Každopádne, keď som v stave zamknutý a zatlačím do toho turniketu, tak zostávam aj naďalej v stave zamknutý. No, pokračujem ďalej a chcem prejsť zo stavu zamknutý do stavu odomknutý, potrebujem do toho turniketu hodiť mincu. A vtedy sa aplikuje alebo aktivuje tento prechod a zmení sa správanie toho stavového stroja, teda že zo stavu locked prejdem do stavu unlocked, alebo teda že zo stavu zamknutý prejdem do stavu odomknutý. Čo pre mňa znamená, že áno, prešiel som teda že tým turniketom, urobil som čo bolo treba a teraz potrebujem sa odtiaľ zase dostať naspäť. Takže turniket sa momentálne nachádza v stave, že odomknutý, ale pokiaľ do neho začnem hádzať mince, tak nič sa nedieje. Hej? Čiže zostáva i naďalej v stave zamknutý. No samozrejme z praktického hľadiska, aby k tejto situácii nedochádzalo, tak ten mincovník je na opačnej strane z pohľadu toho, ako sa ja na ten turniket pozerám, respektíve ako k nemu teraz stojím. Takže ak chcem odtiaľ vyjsť, tak musím do toho turniketu zatlačiť, čím sa mi teda, že on otvorí, a ja prejdem, ale ten turniket sa v tom momente zase že zamkne, alebo teda, že bude sa nachádzať v stave zamknutý a ja, ak chcem cez neho prejsť, musím opätovne hodiť mincu. Čiže toto je správanie, alebo teda, že takýmto spôsobom ten stavový stroj reprezentujúci turniket funguje, nachádza sa v dvoch stavoch, môžu tu vzniknúť obecne také tie že dve základné udalosti a to je, že zatlačenie do toho turniketu a hodenie mince do toho turniketu. Tak, a teraz, nás bude zaujímať, že ako organizovať kód v prípade, že správanie takéhoto stavového stroja chceme naprogramovať. No a zase, vieme sa na to pozrieť možnože z pohľadu, že paradigmy programovania, pretože poznáme, teda tých paradigiem je niekoľko. V prípade, že by sme programovali objektovo orientovanie, tak na to už máme rovno nachystané niečo, čo sa volá, že návrhový vzor. Návrhový vzor nie je algoritmus na vyriešenie nejakého problému, ale v prípade objektového programovania, kde nejde ani tak o to programovanie, ako skôr o návrh toho celkového systému, správania a tak ďalej, tej vašej aplikácie, tak tu je to v podstate presne o tom, že ako navrhnúť tú vašu aplikáciu tak, aby ten stav a prechod jednotlivými tými stavmi v tom vašom stroji ste tam mohli zimplementovať. Takže na to tam máme rovno, že návrhový vzor, ktorý sa volá stav a budete sa o ňom učiť v zime, v druhom ročníku, v zimnom semestri výrazne viac a aj sa s tým, že výrazne pohráte. V našom prípade, ale teda nerobíme, že objektové programovanie, ale robíme procedurálne programovanie, tak tu je to trošku, že iné, teraz nechcem nazvať, že horšie, ale tiež to tu na vieme vyriešiť. Obecne, keď sa nad tým zamyslíme, spomínali sme, že ten systém alebo aplikácie zariadenie sa v jednom momente môže nachádzať práve v jednom stave, tak toto vieme reprezentovať pomocou nejakej globálnej premennej, hej, teraz, že dávam do úvodzu, že slovičko globálne, lebo vieme, že globálne premenné sú zlé, ale teda, že pomocou jednej premennej, ktorá bude reprezentovať ten stav. A potom, niekde vo vnútri v tom kóde sa bude nachádzať nejaký, že switch, či prepínač, ktorý presne na základe tejto premennej bude vedieť povedať, že čo sa má udiať. No a teraz, samozrejme, ako sa dá na to pozerať ešte aj v kontexte toho superloopu, ako vyzerajú také tie že obecné arduinianske kódy, že však to je vlastne ten len if else, hej, alebo teda, že switch je zamaskovaný if else, je to aj nie je to pravda, pretože tu pôjde práve to, čo bude zaujímavé na tejto organizácii toho kódu je, že implementáciu každého toho jedného stavu, správanie toho zariadenia alebo toho stavového stroja v príslušnom stave osamostatníme do samostatnej funkcie. A tým pádom sa nebudem na to pozerať ako na jeden obrovský loop, kde pomocou nejakých ifov, elseov masakrálnych, ktoré budú rozlišovať ten konkrétny stav, že ak na, ja neviem, bolo stlačené tlačítko a zároveň teplota je taká a si si ráno umyl zuby, tak poď sem. Ale ak si nestlačil tlačítko aj napriek tomu teplota je taká a si si ráno umyl zuby, tak urob niečo iné. Hej, že toto je potom taký, že ťažko čitateľný kód. Tým, že ja vlastne to hlavné rozhodovanie pomocou toho switchu urobím, že veľmi rýchlo a správanie toho systému v jednom konkrétnom stave reprezentujem samostatnou funkciou, tak vždycky viem, do ktorej funkcie sa mám pozerať, keď sa budem pozerať aj na ten stavový stroj.
že týmto spôsobom ja viem veľmi krásne a jednoducho ten stavový stroj namodelovať a potom pomocou toho programovania alebo v tom sketchi vytvorím si taký počet funkcií, ktorý zodpovedá počtu stavov tomu z toho stavového stroja. Samozrejme, kopec ďalších pomocných funkcií si urobiť môžem vždycky, ale jedna funkcia sa rovná jeden stav, respektíve opačne, jeden stav stavového stroja rovná sa jedna funkcia. Tak a poďme sa pozrieť na to, ako to bude vyzerať v našom prípade. Začneme prvým stavom toho nášho stavového stroja, ktorý bude reprezentovať to nočné svetlo. A ja som ho nazval rovno, že toto vlastne bude deň. Hej, čiže deň je jeden zo stavov, v ktorých sa to svetlo bude nachádzať. A toto tu koliesko plné vlastne hovorí o tom, že to je ten počiatočný stav. Čiže on je len takým, že ukazovateľom, aby z tých rozličných stavov, v ktorých sa bude ten náš stavový stroj nachádzať, tak povie, že toto je ten, ktorý bude prvý, keď sa to zariadenie zapne. Takže začneme tak akože vtipne, pôjdeme po jednotlivých stavoch a toto bude prvý z nich. Čiže stav je deň a bude to jediný zatiaľ a bude to tým pádom aj počiatočný stav. No, ako to bude vyzerať, keď sa to zariadenie ocitne v tomto stave? V konečnom dôsledku nič mimoriadne. Hej, že zatiaľ to, že bude deň, tak to vlastne rovno taký ten, že predpoklad, rozhodne v tom stave nebude svietiť svetlo. Ale pozrieme sa na to, že ako bude vlastne vyzerať štruktúra funkcie, ktorá ten stav bude reprezentovať. Ja ju nazvem, ale teda, že obecne tie funkcie, ktoré budú reprezentovať jednotlivé stavy, budú mať prefix s názvom state. A za tým potrnítkom sa bude nachádzať názov stavu, ktorý bude táto funkcia opisovať. No a obecne sa bude skladať z troch častí. Že čo sa udeje ako keby tesne po vstupe do toho stavu, čo sa udeje, keď sa bude z toho stavu vystupovať a čo sa bude diať, keď akože to zariadenie sa v tom stave bude že nachádzať. Čiže nejaký že main loop alebo do. Som zabudol možno že spomenúť, že aj v tom stavovom diagrame máme možnosť do tých jednotlivých stavov dopísať práve ako keby takéto tie momenty alebo ďalšie informácie, že čo sa stane presne, že v momente ako keby ten on enter alebo enter, že keď sa do toho stavu vojde, čo sa bude vychádzať, čo sa bude stať, keď, alebo čo sa bude diať, keď z toho stavu budeme vychádzať, či nejaký on leave alebo on exit. A potom, že čo sa tam bude vykonávať, či to bude nejaký, že do, hej, niečo. V našom prípade to bude nejaká taká tá, že slúčka, ktorá bude suplovať ten hlavný loop, ktorý ten náš program bude mať. No a vravím, že v tomto prípade nič mimoriadne nebude. Keď vôjde to zariadenie do toho stavu day, tak vlastne jediné, čo urobí, bude, že vypne svetlo. Hej, lebo cez deň svetlo nesvieti. Takže to bude ako keby tá jediná vec, ktorú ono vlastne spraví. A ten, no a skončí v tom main loope, ktorý bude momentálne taký ten, že prázdny cyklus, bude obecne taký, že nekonečný, ale vlastne túto celé aj zostane. Hej, čiže vôjde do toho stavu a už z neho vonku nevinde. No, tak sa poďme na to pozrieť, že ako to bude vyzerať, respektíve ako bude vyzerať kód už v tom našom zapojení pomocou toho Tinkercadu. No a ja začnem v tomto prípade s čistým sketchom. A jednou takou výhodou toho Tinkercadu je to, že on v pohode zvláda sketche, kde sa nebude nachádzať taký ten arduiňacká štruktúra, teda že setup a loop, a zvládne to úplne v pohode aj v prípade iba mainu. Hej, čiže keď ja ho teraz pustím, úplne je v pohode, vykomplikoval, neprotestuje s ničím. Tak, ale ja skúsim urobiť takúto štruktúru toho kódu, aby reflektovala vlastne to, o čom sme sa teda že rozprávali. Začnem akurát tým, že zavolám funkciu init, ktorá je ešte z toho pôvodného arduiňackého mainu. Hej, čiže taken from original main cpp, a ktorá by tam teda že byť mala. No a teraz tu robím že setup a v rámci toho setupu akurát inicializujem túto ledku. Keď sa na tú ledku pozriem, tak ona končí na pine 6. Hej, takže ja si tu už zadefinujem teda makro, poviem, že ledka sa bude nachádzať na pine číslo 6 a túto poviem akurát, že pin mode tej ledky bude že output, čiže je to výstupné zariadenie, alebo ten pin bude že výstupný, lebo ledka je akčný prvok, čiže ten bude iba svietiť alebo nesvietiť. No a tuto urobím taký ten že run, alebo to celé že zapnem,
a zapnem alebo ten iniciálny stav, ktorým aktuálne je, teda že state day. No, a to by mohlo byť, že vlastne všetko, akurát samozrejme funkciu state day, ktorá bude reprezentovať ten stav, ešte nemáme. No a spomínal som, že sa bude skladať z takých tých troch častí, čiže tu bude, že on enter, tu bude nejaký ten do a tu bude, že on exit. Hej, čiže také tie tri miestečka. A jediné, čo ma tu bude fascinovať momentálne je, že po vojdení do toho stavu, tak ja vypnem digital write, tú ledku poviem, že low. Hej, že sa to má vypnúť. A jedinú vec, ktorú bude robiť celý čas, je, že nebude robiť nič. Hej, čiže tu sa to celé, že ucykli. Hej, takže ja to skúsim teda, že zapnúť. Vyzerá, že bavíš vici, kompilácia prebehla bez problémov. Tuto je ledka a tá ledka teda, že momentálne nesvieti. No tak vlastne je teraz taká otázka trošku, že ako to vlastne celé budem vedieť, že testnúť. Tak vedel by som tu urobiť možno, že ešte, keď len tak, že cvične, keď tu dám, že high, že čo to spraví. No a vo výsledku by to malo znamenať, že ledka bude svietiť, čo aj teraz svieti. Hej, výborne. Ale máme tu taký, že menší problém. A tým problémom je vlastne, že ako si zabezpečiť, alebo ako si pomôcť v tom, že by sme možno pomocou toho nášho programu vedeli vidieť, v ktorom stave sa práve nachádzame. Hej, čiže niečo na spôsob, že ako máme v štandardnom C-čku k dispozícii funkciu printf a veľmi populárne, alebo veľmi často ju používame na veci typu, že vypíš mi obsah nejakých priamených počas vykonávania, čiže to vieme používať na nejaké že jednoduché ladenie, alebo teda, že už pokiaľ sa s tým chceme hrať ešte viacej, tak vieme miesto toho takého, že printovacieho ladenia používať nejaký, že debugger, nejaký nástroj na ladenie, či nejaký, ja neviem, GDB alebo CGDB, hej, alebo zabudované niečo už v takých väčších prostrediach. Čiže otázkou je, ako vlastne vieme toto zabezpečiť tu. Lebo keď robíte nejaké, že už nejaký, že profesionálnejší vývoj na mikrokontroléroch, tak viete napríklad hovoriť o tom, že už tie mikrokontroléry majú vyvedené rovno piny pre tzv. Že JTAG, ale to nie je až taký, že prípad Arduino, hej, respektíve, že keď sa budete pozerať po nejakých veciach typu, že ako sa robí jednotkové testovanie, či unit testing, či taký ten test-driven development, ktorý vy robíte v rámci každého jedného zadania, že kódite proti testom, takže ako sa to robí tu? No tak toto sú presne tie veci, že ktoré sú tu vo veľkej miere že problematické. Ale vieme si pomôcť pomocou tzv. Sériovej komunikácie. Nebude to úplne, že ono, ale vieme to použiť presne za tým účelom, že keď budeme potrebovať niečo, teda že minimálne vypísať, tak práve na to budeme používať sériovú linku. Čiže aj také tie, že prvé príklady pracujúce teda, že s Arduinom, teda keď pominiem Blink, tak také tie Hello Worldy práve pracujú so sériovou linkou. No a čo to vlastne tá sériová linka je? Arduino má k dispozícii sériový port, pomocou ktorého dokáže komunikovať s inými zariadeniami alebo poprípade s počítačom. Hej, čiže sériovú linku tu už máme že dlhé roky, čiže je to pomerne známa technológia a dokonca v tomto prípade sa tá sériová linka používa aj na programovanie toho Arduina. Hej, čiže ak by som mal začať hovoriť možno o nejakých tých základných vlastnostiach sériovej linky, tak v prvom rade by som povedal, že je to naozaj že veľmi jednoduché a veľmi lacné. Hej, že je to tu už roky, je to overená záležitosť a je to tu stále. Hej. Ak by som mal hovoriť teda, že o druhej nejakej vlastnosti, tak na prepojenie nám obecne stačia dva káble. Hej, lebo je tu jednak, že strana prijímajúceho a strana vysielajúceho. Alebo teda, no, to som trošku prehnal, sú to vlastne že dve zariadenia, pričom aj jedna aj druhá strana má také ako keby dva komunikačné porty, čiže nejaký RX, že receive a TX nejaký, že transmit, hej. No a tým transmitom posiela tej druhej strane a tým receiveom prijíma od druhej strany. Veľmi dôležité je, aby teda, že tam, kde sa transmituje, na druhej strane sa receiveovalo, čiže tam, kde sa vysiela, druhá strana musí byť pripojená s tým, že tu sa bude prijímať a presne takisto aj opačne. Lebo keby som to pripojil v podstate, že spôsobom, že RX RX-kom a TX s TX-kom, tak by som si veľa nepokomunikoval. Čiže to sú dva droty. Samozrejme, aby to celé fungovalo, tak potrebujem to mať ešte zem. Hej? Čiže to sú už tri. Ale obecne sa používajú tie droty 4, lebo ako keby zem je aj ku vysielaniu, aj ku prijímaniu. Ale obecne tá komunikácia teda, že prebieha po dvoch drôtoch.
No, a čo sa týka toho samotného prenosu, čo je ďalšia taká tá vlastnosť, prenáša sa vždycky 8 bitov. Hej, že pričom má to nejaké vlastnosti, tá komunikácia samotná. Začína sa to vysielanie pomocou takzvaného, že start bitu a končí sa pomocou nejakého, že stop bitu. A voliteľne môže, nemusí tu byť aj nejaký, že 9. bit, ktorý funguje ako nejaká, že nejaký, že paritný bit. Paritný sa používa na nejakú, že kontrolu toho, že či ten prenos, či týchto 8 bitov prebehlo v poriadku, presne tak, ako malo. Hej, čiže paritný, parita znamená, že to je ako keby, že pár. Hej, že kontroluje, že či ten výsledný počet bitov je párny alebo nepárny. Čiže veľmi taký ako keby, že jednoduchý test na to, aby som vedel na tej prijímajúcej strane, že overiť, že či tieto dáta, týchto 8 bitov, ktoré boli poslané, tak boli prijaté správne na základe kontroly s tým paritným bitom. V tejto súvislosti ešte jedna taká poznámka. Totižto v prípade Arduina, alebo teda v prípade Arduino Uno dosky sa na komunikáciu pomocou sériovej linky používajú piny 0 a 1. Hej? Takže v prípade, že budete robiť nejaké že vlastné projekty, tak na piny 0 a 1 nikdy nič nezapínajte, alebo nikdy nič nepripájajte. Iba vtedy, alebo s tým vedomím, že naozaj viete, že tam je sériová linka. Hej, lebo čokoľvek, čo budete vyposielať z toho Arduina do toho druhého zariadenia, alebo to druhé zariadenie bude posielať do toho vášho Arduina, tak pôjde cez tie piny 0 a 1. A pokiaľ vy budete ich používať na úplne že iný účel, tak môžete sa stretnúť s problémom v komunikácii. Tak, jak tú sériovú linku nasetapovať alebo nastaviť? Na to sa používa volanie serial.begin, kde jeho jediným parametrom je nastavenie rýchlosti. No a pri tej rýchlosti sa možno, že trošku pristavím, možno, že pri takých, že dvoch veciach. Tá prvá vec je, že obecne dá sa hovoriť, že ako keby tá teoreticky tá prenosová rýchlosť môže byť nekonečná. V praxi sa ale stretnete obyčajne s tým, že tá prenosová rýchlosť je pri najväčšom množstve tých zariadení maximálna na úrovni 230 kilobitov za sekundu. Hej? A druhá vec, miesto tej rýchlosti, že bitov za sekundu, sa používa termín, že baudy, čiže môžete sa stretnúť aj s takým termínom, ale to možno, že najpodstatnejšie, čo nás v tejto súvislosti čaká, alebo teda čo je dobré, že spomenúť je, že táto komunikácia je asynchrónna. Hej? Čiže keď sa vrátim k tomuto obrázku, alebo teda k tomuto, tak vidíte, že je to vlastne iba že prepojenie že vysielajúcej časti s prijímajúcou časťou. Nikde sa nepoužíva nejaký že signalizačný kanál, kde by tá, ja neviem, jedna strana povedala, že idem prenášať, takže priprav sa na to. Hej, čiže toto je veľmi, veľmi kritická rýchlosť. A s tým súvisí aj to, že obe zariadenia musia byť dohodnuté na rýchlosti prenosu. Hej, pretože ak tá rýchlosť prenosu bude že iná, tak tá prijímajúca, ak vysielať budem že pomalšie ako ten, čo to bude že prijímať, tak ak dajme tomu, že túto prepnem na tento obrázok, že ak dĺžka tohto nultého bitu bude trvať, teraz budem preháňať, hej, že 1 milisekundu, a tá prijímajúca strana to bude prijímať rýchlosťou, že ja neviem, za tú 1 milisekundu urobiť čítanie dvakrát, aj s dvojnásobnou frekvenciou, tak vlastne miesto toho, aby prečítal len bit 0, tak prečíta súčasne aj bit 1, ale ktorý nakoniec bude len ten nultý bit. Hej? Takže na toto si dajte pozor. Čiže oni sa naozaj musia dohodnúť na rýchlosti prenosu pred tým, ako ten prenos bude vlastne že zahájený. No, dopadom toho, že sa nedohodli, alebo teda, že prijímajúca a vysielajúca strana majú nerovnakú rýchlosť prenosu nastavenú, tak potom môžete vidieť napríklad v tom, že keby som tu mal to Arduino pripojené normálne s počítačom cez sériovú linku, alebo cez USB kábel, hej, teda cez sériovú linku, a pustím si monitor sériovej linky, tak tam si viem nastaviť že inú rýchlosť, hej, že toho prenosu. A pomocou toho si to viete napríklad že vyskúšať, namodelovať. Tento tu na Tinkercad neumožňuje, on tu má síce tiež seriál monitor, ale nie je možné tu zmeniť rýchlosť. Hej? Takže toto keby ste urobili v tom normálnom Arduino IDE, tak miesto normálne prijatej správy by ste videli len také, že kliky, háky. Hej? Tá, respektíve, že znaky, ktoré nebudú zodpovedať tomu, čo ste tam poslali a čo na tej druhej strane by ste očakávali, že prečítate.
Hej, čiže toto je už presne taký ten, že príznak toho, že máte zle nastavenú rýchlosť buď vysielajúcej alebo prijímajúcej strany. Obecne nedohodli sa na rýchlosti prenosu tie dve komunikujúce strany, že tie dáta, ktoré sú vysielané, tak na druhej strane nie sú prijímané v poriadku. Tak, ja ale teda, že rozšírim momentálne ten kód, ktorý tu nemám. Čiže inicializujem tú sériovú linku na rýchlosť 9600 a je celkom praktické, keď vždycky po vstupe do toho konkrétneho stavu sa ozvete, že ste do toho stavu vošli. Čiže toto bude slúžiť ako nejaká taká, že spätná väzba, ako nejaká logovacia správa na to, že za každým, keď dôjde ku nejakému, že prechodu toho stavu, tak on mi do tej sériovej linky napíše, že vošiel alebo že zmenil konkrétny stav toho stroja. No a aby som to teda, že napísal alebo teda poslal do tej sériovej linky, tak mám niekoľko spôsobov na to a budem používať volanie alebo funkciu println, čo bude vlastne, že print, a to len znamená, že rovno urobí aj nový riadok, čiže pošle ako posledný znak v tom reťazci lomítko n, čiže zalomí riadok. No a reťazec, ktorý budem posielať, bude taký, že veľmi jednoduchý. Ja tu len napíšem, že enteret alebo state day enteret. State day enteret. Tak. Čiže ozve sa a urobi, čo bolo treba. Takže keď to teraz, že spustím a pustím tu aj ten sériový monitor, tak mi napísal, že stav sa zmenil, alebo teda, že vošiel do toho stavu deň a v ňom zostal. Hej, čiže neurobil nič viac, len vošiel do toho stavu, mám tu ešte teda, že starú hodnotu, ten high, ten prepíšem teda, že odstavím to, ten prepíšem na low, pustím to ešte raz, ale mám to potvrdené, že pekne vošiel do toho stavu a momentálne nemá ísť nikam inám, lebo skončil vlastne v tejto tu na slučke a hotovo Hiroshima Hadr. Čiže prvý stav máme za sebou. Máme tu na takúto ukážku kódu, ktorý bude reprezentovať jednu konkrétnu funkciu reprezentujúcu konkrétny stav. Predstavili sme si popri tom ešte aj sériovú linku, hej, teda jej inicializáciu, nejaké jej vlastnosti. Ďalšia vec, že najčastejšie budete používať práve na tú komunikáciu s tým konkrétnym zariadením, hej, že v našom prípade budeme ju používať obecne na vypisovanie nejakých poplašných správ. No a vlastne to je momentálne, že všetko. Pokračíme teda ďalej a pozrieme sa na druhý stav, ktoré to naše zariadenie bude mať. A tým stavom bude, že noc. A tu už bude dochádzať ku prechodu medzi tými dvoma stavmi. Čiže z dňa prejdem do noci. A ten prechod bude vtedy, keď nastane udalosť, že intenzita svetla poklesne pod nejakú hodnotu, že 40%. Samozrejme, toto sú také tie hodnoty, že vyťahnuté z prsta, z brucha, hej, čiže je to len vyslovene, že ukážka. Chcel by to odmerať možno, že reálne na tom LDR-ku alebo na tom rezistore, že kedy to lámanie toho dňa a noci teda, že nastáva, pri akých hodnotách, ale momentálne vyslovene, že experimentálne, čiže intenzita svetla poklesne pod hodnotu 49. To znamená, že musí byť 39 a nižšie. No a zase bude teda v tej noci a zo stavu noc prejde do stavu deň vtedy, keď intenzita svetla stúpne nad hodnotu 45%. No, to, čo si tu môžete všimnúť, že prečo tu nemám takú tú, že nerovnosť typu, že intenzita je väčšia rovná ako 40. Hej? Že tuto je, že menej ako 40 a tuto je, že viac ako 45. Že prečo tu nemám, že jasnú čiaru, kde by som povedal, že tuto to je, že noc a tuto to je, že deň. Hej? Tak z jednoduchého toho praktického dôvodu, totižto keď sa ten deň bude lámať na noc, alebo teda, že noc na deň, tak môže sa stať, že tá intenzita nebude taká, alebo teda ten senzor to nebude odčítavať, že rovnomerne. Že keď to pôjde z dňa do noci, tak tá intenzita bude postupne klesať, ale môže sa nastať stav, situácia, že občas to vyskočí, hej, že to bude, že klesa, to bude znamenať, že to bude, že 43, 42, 41, 39. Nemusí to byť takto plynule. Prejde mrak cez slnko, alebo bude, že celý deň, že zaoblačené, a potom náhle, hej, sa zmenia tie viditeľné podmienky, alebo tie svetelné podmienky, a môže dojsť ku skoku. Hej. Čiže on to môže, že 45, 44, 42, 41, 40, 39, 38, ale vykúkne slniečko spoza mraku a už je to 43, respektíve to môže byť, že 39 a 40.
Hej. Čiže aby ten skok bol taký, že náležitý, takže mám tu nejaký že 5%, ktoré budem používať na to, že naozaj, aby mi tu nedochádzalo ku nejakému že blikaniu hore dole. Hej, že v rámci tých 5% už budem, dajme tomu, že predpokladať, že áno, už je deň, lebo tá intenzita je nad 45 stupňov, po prípade už je noc, lebo to kleslo pod 40 nie stupňov, ale percent. Hej, tá intenzita. No, a teraz prvok, ktorý mi bude zisťovať teda tie svetelné podmienky aktuálne, sa volá LDR. Ale tá skrátka od Light Dependent Resistor, alebo teda, že fotorezistor, hej, čiže rezistor, ktorý je citlivý na svetlo. A najviac asi o ňom povie táto charakteristika, ktorá opisuje jeho správanie. A obecne môžeme povedať, že ten LDR, že ten fotorezistor je rezistor, ktorého odpor sa mení s vplyvom dopadajúceho svetla. Môžete si všimnúť, že on obyčajne buď tu má nejaké že sklenené púzdro, lebo práve táto tu jeho plôžka je tá, ktorá je citlivá na to dopadajúce svetlo. No a teraz, s tým dopadajúcim svetlom sa mení jeho odpor. Hej, čiže mám tu dve osy, tá Y-ová obsahuje teda že výsledný odpor a tá X-ová reprezentuje intenzitu dopadajúceho svetla. Hej, čiže v luxoch, tu toto je v ohmoch. Takže tu sa hovorí, že čím viacej svetla, tým nižší odpor. A čím menej svetla, tým vyšší odpor. Čiže to znamená, že keď je tam že totálna tma, čiže tuto je ako keby že tá nula, hej, že čo znamená, že žiadne svetlo tam nie je, tak ten odpor je nekonečný. A zase, keď to bude že totálne svetlo, že budem na to žiariť, ja neviem akým halogénom, alebo teda, že bude v tesnom kontakte so slnečným žiarením ten fotorezistor, tak vlastne ten odpor je nulový. Hej. Čiže samozrejme nebudú to nenastanú tie ideálne podmienky, ale teda obecne vieme povedať, že čím väčšia tma, tým väčší odpor a čím viacej svetla, tým je ten odpor menší. No a tu je trošku závisieť aj od toho, že ako ten odpor vo výsledku zapojíme. Totižto my ho budeme zapájať v takomto zapojení ako nejaký napäťový delič, hej, alebo odporový delič, kde vlastne medzi zdroj napätia a zem pripojíme ešte nejaký že pomocný odpor. Hej, a my tú sondu, to meranie budeme vykonávať v bode medzi nimi. A teraz bude to presne že závisieť od toho, že či ten fotorezistor bude mať bližšie k 5 V alebo ku zemi. V tomto prípade sa tu píše, teda, že voltage rises with higher light level. Hej, čiže v tomto prípade to bude znamenať, že ako keby sa to správa tak, ako sme opisovali, ale v tomto prípade on sa bude správať presne naopak. Hej, čiže táto krivka bude presne opačná. Hej, čiže čím viacej svetla, tak to bude znamenať, že ten odpor bude menší. Hej, čiže ona by bola vlastne že takto nakreslená. Hej, čiže v závislosti len vyslovene od toho, či ho zapojíte jedným alebo druhým spôsobom. No, takže to je jedna vec. Problému, čiže budeme na to používať fotocitlivý prvok, v tomto prípade teda, že fotorezistor, ktorého to je takouto, že hlavnou vlastnosťou je, že sa mení jeho odpor vplyvom dopadajúceho svetla. No, vo výsledku, ale to bude vlastne znamenať, že bude sa meniť jeho amplitúda, jeho napätie. Hej, že vlastne to výsledné napätie bude buď klesať, alebo stúpať, ten úbytok napätia na tom odpore. No, a my doteraz vieme pracovať akurát s digitálnym vstupom, kde vieme pripojiť, dajme tomu, že nejaké to tlačítko a vieme teda, že zisťovať, že či to tlačítko bolo zapnuté, alebo je vypnuté. Hej? No a tam to bolo veľmi jednoduché, pracovali sme teda, že s digitálnym signálom, čiže sme pracovali s dvoma hodnotami, teda 0 alebo 1, true, false, svieti, nesvieti, hej, už akokoľvek sa na to budeme pozerať. V tomto prípade, ale nám tá dvojúrovňová logika stačiť rozhodne nebude. Hej. My tu budeme pracovať momentálne so signálom, ktorý je tzv. Že spojitý. A spojitý, respektíve analógový, a to vlastne vo výsledku znamená, že v akomkoľvek čase, v akomkoľvek momente vieme odmerať úbytok napätia na danom prvku a ten môže byť v rozsahu, dajme tomu, v našom prípade to bude od 0 po 5 V. Ako taký ten analógový signál vyzerá? No tak zhruba takto. Hej, čiže toto je on a môžete tu navidieť, že naozaj
V každom čase, alebo v ľubovoľnom čase, keď ja to budem merať tu, tak nameriam príslušnú hodnotu. A jednoznačne nameriam tú hodnotu, hej. Keď ho budem merať tu, tak budem merať túto, hej. Keď ho budem merať tu, tak túto bude nejaká, že nula. Vždy budem vedieť v ľubovoľnom čase odmerať aktuálnu hodnotu toho napätia. Kdežto, keď sa bavíme o tom digitálnom signáli alebo o tom diskrétnom, tak tu nastávajú momenty, kedy to neviem jednoznačne určiť. A to je vlastne moment, kedy sa prechádza zo stavu 0 na stav 1. Alebo zo stavu 1 na stav 0. Čiže to sú tie čiarkované čiarky, lebo keď začnem, alebo teda keď pustím nejaký voltmeter v tomto momente, tak je to presne že otázka, že ako bude mať hodnotu. Či to bude ešte stále 0, alebo to bude už tých, no neviem, tu 3,3 V. Hej? Jasné, keby som mal osciloskop a pozeral by som sa na to v nejakých tých malých momentoch, malých časových intervaloch, tak by som videl, že vlastne áno, aj tento signál je vo výsledku spojitý. Len ten prechod z tej nuly na jednotku alebo z tej jednotky na nulku trvá veľmi, veľmi, veľmi krátky čas. Hej? Len nám sa to javí, že naozaj tak, no nevieme v tomto momente povedať, že či to je 0 alebo to je 3,3 V. A na to, aby sme vedeli teda, že povedať, že akú hodnotu ten signál má v danom čase, tak budeme používať tzv. Analógovo-digitálny prevodník, hej, ktorý teda, že presne urobí to, že prevedie analógový signál na digitálny. Alebo teda, že obecne dá sa povedať, ako keby, že odmeria amplitúdu toho napätia a vráti mi jej hodnotu v podobe nejakého čísla. Analogovo-digitálne prevodníky sa veľmi často používajú v zariadeniach, kde práve sa, dajme tomu, že meria napätie, tá veľkosť napätia alebo prúdu. Ale oni sa veľmi často používajú práve aj v zariadeniach, čo bude vlastne aj ten náš prípad, kedy budeme pracovať so zariadeniami, ktoré prevádzajú nejakú fyzikálnu veličinu na nejakú na elektrickú. Čo je vlastne prípad toho nášho fotorezistora. Čiže ja budem potrebovať analogovo-digitálny prevodník, ktorý mi prevedie tú výstupnú hodnotu z toho fotorezistora na konkrétnu hodnotu, ktorú ja budem vedieť spracovať potom ďalej v tom mojom programe. No a aby to celé mohlo prebehnúť, tak ten proces, alebo teda že kroky práce, v ktorých ten analogo-digitálny prevodník pracuje, tak vieme pre takúto že jednoduchosť rozdeliť na nejaké že 3 bloky alebo 3 časti na 3 kroky. Ten prvý krok je že samplovanie, ten druhý krok je kvantovanie a ten tretí krok je že enkódovanie alebo kódovanie obecne. Tak, ako vyzerá samplovanie? Samplovanie je prvý krok a v tomto kroku ten analogový signál je tu reprezentovaný týmto tu na tou sivou farbou a my urobíme to, že ten signál rozsekáme na maličké časti. To rozsekanie alebo množstvo tých častí bude závislé od tzv. Že vzorkovacej frekvencie. A samozrejme, čím je tá frekvencia vyššia, tak tým ten počet dielikov a tých častí tých vzoriek je väčší. Čím je zase nižšia, tak samozrejme ten počet tých častí je väčší. Ak chceme byť čo ako keby že najvernejší, čo najlepšie chceme odmerať ten vstupný signál, alebo čo najlepšie ho zdigitalizovať, tak samozrejme, čím vyššia frekvencia, tým je to lepšie. Čím vyššia frekvencia, tým je to vernejšie. A napríklad, keď by ste chceli dosiahnuť, dajme tomu, že pracujete so zvukom a chceli by ste dosiahnuť tzv. Že CD kvalitu, tak tam sa robí vzorkovanie na úrovni 44,1 kHz. Hej? Čiže za tú jednu sekundu urobíte 44 000 meraní, alebo 44 100 meraní. Takže toto je prvý krok, čiže tu na, vlastne na tejto vzorke urobíme, ja neviem, nejak, tá, na tomto signáli, ktorý tu je znázornený, tak urobíme nejaký, že 13 meraní. Druhý krok, o ktorom sme sa teda že bavili, je tzv. Kvantovanie. No a kvantovanie je proces, kedy dochádza k prevodu amplitúdy toho analogového signálu na diskrétnu hodnotu. Čiže už to by sa dalo hovoriť, že tá diskrétna bude nejaké, že už číslo, ktoré potom vo výsledku dostane. Hej? Čiže teraz, v konkrétnom momente tej vzorky, hej, alebo pri tom vzorkovaní, keď sme ten signál rozbili na nejaké, že menšie časti, tak ja ako keby tu napustím nejaký voltmeter a odmeriam, že akú úroveň v tomto bode ten signál má. A on, ja si ho zapamätám a budem sa tváriť, že túto úroveň má až po najbližšie meranie. Čiže tu, keď
zase pustím voltmeter a odmeriam to, tak prídem na to, že tu nám má nejakú takúto úroveň. A zase, túto veľkosť bude mať až po najbližšie meranie, ktoré bude zase tu. Hej, tu to klesne a tak ďalej a tak ďalej. No a teraz, pri tom kvantovaní je dôležitým parametrom, o ktorom sa tu dá hovoriť, tzv. Rozlíšenie toho prevodníka. Hej? A rozlíšenie sa udáva obecne v bitoch. A toto rozlíšenie hovorí, koľko úrovní vie ten prevodník rozpoznať. Tak v prípade, že ten prevodník bude že jednobitový, tak bude vedieť alebo dokáže rozpoznať len dve úrovne. Hej, že 0 alebo 1, čiže nič tam není alebo tam je. V prípade, že ten prevodník bude dvojbitový, tak už vieme rozprávať o úrovniach 4. Hej? Čiže už vie odmerať ako keby že 4 dieliky z toho signálu. Keď sa budeme baviť o štvorbitovom prevodníku, alebo štvorbitovom rozlíšení toho prevodníka, už tých úrovní bude 16. A v prípade, že to bude že 16-bitový prevodník, tak samozrejme tam už je 65 536 rozličných úrovní, takže už to bude vyzerať, že pomerne, naozaj, že verne. To práve môžete vidieť, že ak sa tu snažíme ako keby že digitalizovať nejakú že sinusovku, tak pri tom jednobitovom prevodníku to budú len takéto že obdĺžničky, len pulzy. Pri tom dvojbitovom už to sa bude trošku tváriť, že to je že naozaj že sinusovka, ale bude že hodne kockatá. Pri tom štvorbitovom už to bude vernejšie a pri tom 16-bitovom to už vyzerá, že úplne, že parádne. Hej? Tak, a či toto bol druhý krok, čiže kvantovanie, čiže dochádza k prevodu toho analogového signálu na digitálny, na nejakú diskrétnu hodnotu sa snažíme previesť a v tom treťom kroku už robím len nejaké, že kódovanie. A to kódovanie je už ako keby že výsledok toho kvantovania, kde v nejakej že binárnej podobe alebo v nejakej už podobe, ktorej ja ako keby viem ten signál už dostať potom, že, alebo tú hodnotu toho prevodu, viem z toho analogového digitálneho prevodníku dostať vonku. Čo sa týka toho Arduina, ktoré máme k dispozícii, tak my tu vieme hovoriť o tom, že to Arduino má 10-bitový prevodník. Hej? Alebo teda to, o čom sme sa my tu rozprávali teraz, tak jeho prevodník má rozlíšenie na úrovni 10 bitov. Hej, ľudovo sa tomu zvykne hovoriť, že je to že 10 bitový. Druhá vec, ktorá sa tu dá spomenúť, je, že je 6-kanálový. Čo znamená, že mám 6 pinov, na ktoré viem ten analogový signál priviesť. A sú označené tu, čiže to je, sú piny A0 až A5. Čiže je ich 6 dokopy, mám rozlíšenie teda, že 10 bitov, čo znamená, že tých úrovní, tých, ja neviem, od 0 po 5 V vie rozbiť na 1024 rozličných dielikov. To znamená, že veľkosť toho jedného dieliku, ktorý on vie rozpoznať, či keď podelím 5 V 1024, tak mi vyjde, že je na úrovni, alebo tú zmenu vie zaznamená na úrovni 4,88 mV. Čo celkom akože že dosť, čiže stačí. No a teraz teda taký ten príkladík, že v prípade, že ja dostanem z toho analogového digitálneho prevodníku hodnotu 567, tak vo výsledku to potom znamená, že teda jasné, 567 to je zhruba niekde že v polovici, čo alebo 1024 deleno 2, tak to je nejaký 512, či niečo nad polovicou, deleno 5 lomitko 1024, tak mi vyjde, že to je niekde tá amplitúda, alebo to výsledné merané napätie má hodnotu 2,77 V. Táto hodnota je pomerne dôležitá, lebo napríklad, keď budete pracovať s teplomermi, tak tam treba, že veľmi pozorne, alebo s analogovými teplomermi, tak tam treba veľmi pozorne čítať datasheet, alebo teda taký ten, že sprievodný dokument, ktorý opisuje vlastnosti toho tepelného senzora, lebo niekde tam sa bude nachádzať aj vzťah, ktorý bude prevádzať presne tú hodnotu toho výstupného napätia, ktoré ako keby, že odmeriate z neho, na hodnotu teploty, ktorú on táto veľkosť napätia bude reprezentovať. Hej, čiže my momentálne máme len fotocitlivý rezistor, takže toto tu napominieme a budeme sa tváriť, že to bude v rozsahu od 0 po 100. Hej. No a aby som to teda, že to končil, tak na odčítavanie tej analogovej hodnoty z konkrétneho toho pinu budeme používať metódu, tá funkciu s názvom analog read. Jej parametrom bude akurát pin, z ktorého to idem čítať a ona, tá funkcia, bude vracať hodnotu typu integer, čo obecne teda, že znamená, že celé číslo. Hej, ešte v tom výsledku vieme povedať, alebo už vieme, že to bude, že číslo z rozsahu od 0 po 1023. Tak,
Poďme sa teda že na to pozrieť, ako to bude fungovať. Možno že v takomto že jednoduchom priblížení. Ja tu môžem teraz zatiaľ zakázať volanie toho state dayu a urobím len takú tú prezentáciu alebo taký ten že príkladík toho, že ako tú hodnotu budem odčítavať. Takže ja tu zadefinujem akurát, že LDR je pripojený na pine. A teraz skúsim to zrušiť. Čiže tuto je LDR, tuto je senzor a tuto medzi nimi ja tú hodnotu odčítam aj pripojený na analogovom pine číslo 0. Hej? Takže ja tu urobím len nejakú takúto záležitosť, že urobím tu nejaký nekonečný cyklus a budem tu odčítavať, že int value sa rovná analog read z toho LDR. Aha, tuto som ho ešte nedal, bude A0. Hej, čiže tieto piny analogové už tu majú nejaký taký ten, že prefix, alebo tam nie prefix, už tu majú nejaký, že makro v tom arduinackom SDKčku, že sa označujú A0 až A5. Tak, no a ja teraz budem odčítavať z toho LDR-ka, hej. No a jediné, čo urobím, že vypíšem to do konzoly, teda, a na chvíľku nechám to Arduino schrupnúť, hej, teda, že na jednu sekundu. Takže ja to spustím teraz, pokiaľ nikde nemám žiadnu chybu, tak tu mám že hodnotu teda, že 54. No ak to skriem, ale to asi nebude úplne to pravé, takže skúsim sa sem dostať. Celkom sympatické je na tom Tinkercade, že vám tuto pripraví nejaké také tie posuvníky alebo nástroje pomocou, ktoré viete ovládať správanie toho LDR-ka. Hej, čiže ja keď ho dám niekde tuto, že do stredu, tak sa mi to zvýšilo na nejaký 942. Keď ho dám úplne na kraj, tak tu má nejakú hodnotu 974. Ja zase naspäť, tak má hodnotu 54. Takže zase v tom teoretickom svete, alebo teda, že keď sme sa o tom bavili, tak sme sa bavili, že keď je ako keby že absolútna tma, tak bude mať hodnotu 0. Ten výsledok, a teraz tu je, že absolútne svetlo, tak má hodnotu 974, hej, to napätie, ktoré tam teda, že odmeriam. Hej, čiže v tomto prípade to znamená, že on bude mať ten odpor ako keby, že je najmenší, a v tomto prípade to znamená, že on bude mať ten odpor vlastne, že najväčší, hej, že preto ten úbytok napätia, ktoré tu namerám, je taký malý. No, ale my teda, že v tom výslednom kóde sa neuspokojíme s tým, že budeme pracovať s hodnotami 54 až, alebo teda, že od 0 po 1023, alebo v tomto prípade od 54 po nejakých, že 974. Tak my sme sa bavili o tom, že vlastne tú intenzitu toho svetla budeme reprezentovať percentuálne, čo znamená, že 0 znamená, že žiadne svetlo a 100% znamená, že totálne maximálne svetlo. No a na to, aby nám toto tu že zafungovalo, alebo teda, aby sme s týmto vedeli pracovať, s takýmito hodnotami budeme používať funkciu, ktorá sa volá že map. A map je funkcia, ktorá mapuje vstupnú hodnotu z jedného rozsahu, v našom prípade od 0 po 1023, do druhého rozsahu, čiže od 0 po 100. A vráti mi to ako nejakú, že celočíselnú hodnotu, myslím, že tam je long ako typ použitý, nám to bude stačiť aj ten integer. Hej, čiže keď to teraz že spustím znova, tak momentálne by som mal dostávať čísla, ktoré budú v rozsahu medzi 0 a 100. Hej, čiže tuto mám 0, keď je to úplne naľavo a bude mať hodnotu 95, keď je to úplne napravo. Alebo viem do toho zapracovať vlastne tie hodnoty, s ktorými tu on pracuje, čiže od 54 do 974. Hej, a teraz keď to spustím, tak už by to vlastne, že mohlo vo výsledku celkom sa tváriť, že to bude, že naozaj, že 0 a 100%. Hej, čiže, a samozrejme, tuto nejde, že medzi tým, už tie čísla budú, že výrazne, výrazne, teda, že menšie. No, výborne. Takže, ďalší krok máme za sebou, čiže predstavili sme si, čo je to analogový signál, ako ho odčítavať z toho Arduina, ukázali sme si, ako funguje funkcia map, a najvyšší čas vrátiť naspäť ku tomu nášmu kódu. No a na záver, potrebujem to všetko dať dokopy. Ale sme v situácii, keď už budeme rozpoznávať dva stavy. Čiže jeden bude teda, že state day a druhý bude state night. A už to vlastne znamená, že máme tu aj nejakú podmienku prechodu, keď budem prechádzať z jedného stavu do druhého. A na základe toho stavového diagramu, ktorý sme si ukazovali, tak vieme, že ten prechod z jedného stavu do druhého sa bude diať na základe udalosti,
zmeny intenzity aktuálneho svetla. Tak, čiže máme tu dva stavy, máme tu udalosť, ktorá bude definovať prechod, alebo na základe ktorej budeme definovať prechod, takže potrebujeme trošku ten náš kód upraviť. A tá prvá úprava, ktorá tu bude, tak bude, že ja tu vytvorím enumeračný typ. Chvíľu stopnem. Ja tu vytvorím enumeračný typ, ktorý nazvem, že stav, alebo stavy. A tento enumeračný typ bude obsahovať, že zoznam stavov, v ktorých sa to zariadenie môže nachádzať. Čiže my už vieme, že vlastne je to nejaký ako keby, že nejaká konštanta, ktorá je reprezentovaná nejakým konkrétnym číslom, ale obecne, keď ja tu napíšem, že to je day a že to bude night, tak vlastne sú to nejaké kľúčové slová, ktoré pribudnú do toho môjho kódu. Tak, a vo vnútri zase bude mať niekde v tom setupe, poviem, že tuto bude enum states a poviem, že vytvorím si lokálnu premenu state, ktorej počiatočný stav bude day. Čiže rovno som ju inicializoval. Hej? A teraz toto tu na samozrejme môžem zmazať a zrušiť. No a bavili sme sa, že ak chcem teda ten stavový stroj reprezentovať v procedurálnom jazyku, tak vlastne niekde tu vo vnútri sa bude nachádzať switch, ktorý bude na základe toho hodnotu, ktorý bude na základe tej hodnoty, tej premennej state rozhodovať, že k čomu vlastne došlo. A v prípade, že ten case bude, že day, tak zavolá funkciu state day. Hej? A potom to dajme tomu, že breakne. A v prípade, že to bude zase, že case night, tak v tom prípade to bude, že state night. Ešte nemáme tú funkciu, samozrejme, ale len sa pripravujem na to. Hej? A takto to ukončím. No a samozrejme, toto sa bude robiť celý čas. Takže to ešte uzavriem do nekonečnej slučky. A je to tu. Čiže tak sa bude teda, že diať ten prechod. Čiže day, night. Hej? Čiže day, night. No, lenže. V prípade, že sa ukončí ten stav day, tak on potrebuje nejakým spôsobom dať vedieť práve pomocou tej premennej state, že vlastne k tej zmene stavu došlo. A ja to viem urobiť tak, že dajme tomu, tak ten stav mu pošlem ako nejakú, teda, že ako parameter, že mu tu dám, že ampersand, že tu máš adresu a keď bude treba, tak to zmeň. Ale môžem to urobiť aj tak, že vlastne vždycky, keď sa tá funkcia ukončí, tak povie, ktorý stav bude nový. A toto je také, že možno že logickejšie z toho pohľadu, že áno, keď sa predtým, ako tá funkcia sa skončí, tak pomocou returnu povie, že toto je nový stav, do ktorého sa tá funkcia dostane, alebo tá celý ten stavový stroj, pardon. Hej? A rovnako tak sa bude správať aj tento tu. Takže potrebujem zmeniť správanie tohto tu na state dayu, čiže on bude vraciať teda hodnotu enumeračného typu, že states, a niekde tu na, že vonku, teda, že keď sa to celé skončí, tak už len poviem, že return, tak nový stav bude v tomto prípade, že night. Ale vieme samozrejme, že kedy k tomu dôjde. No, a môžeme začať teda na tom pracovať, respektíve ešte si tu urobím, že kostru stavu night. Čiže zase tu bude nejaký, že on enter. Viem, že keď to teda, že príde, tak môžem urobiť, vlastne teraz môžem urobiť takú tú, že odľahčenú verziu toho nočného svetla, že ono, keď vôjde do toho stavu noc, tak sa to zmení na high. A toto je jeden ten typ nočného svetla, ktorý v tom Kauflande si v pohode kúpite, že naozaj referuje len na tú aktuálnu intenzitu toho svetla. No a tuto bude nejaký do. A tuto bude, že on exit a v tom prípade return day. Tak, či takto nejak by mohla vyzerať kostra. Samozrejme, ešte to teraz nefunguje, čiže on sa dostane do toho stavu day, ale nás bude zaujímať teraz presne tento tu na moment, že čo sa bude diať v tejto nekonečnej slúčke. No ja som to tu zmazal, ale v princípe mohlo by byť jasné, že ja tu budem mať nejakú tú hodnotu a prečítam ju z toho analogového vstupu, kde je ten fotorezistor pripojený. Hej. Potom ju premapujem, dajme tomu pomocou toho, že od 0 do 1023 na rozsah od 0 až 100 a poviem, že toto bude, že nová hodnota. No a v prípade, že tá hodnota presiahla, teraz som v dni, čiže pomôžem si,
Takže ak tá intenzita poklesne pod 40, hej, čiže ak value je menšie ako 40, lebo to, čo mi tu vráti tá, ten map, bude percentuálna hodnota v rozsahu od 0 po 100%. Takže ak tá hodnota bude menšia ako 40, tak vlastne ja to už viem ukončiť tu. Hej, že poviem, že return night. Takže tu to, sa to skončí a tým pádom to nemusím riešiť tu. Ale teda, že aby to bolo také, že korektné, tak mu poviem, že break. Hej. No a vo výsledku tu naslípnem, dajme tomu, že na sekundu. Hej, čiže veľmi jednoduchá záležitosť, čiže takto nejak sa to bude správať. Hej, čiže celý čas, teda, že vôjde do toho stavu, povie, že som v stave deň, vypne svetlo a teraz bude v sekundových intervaloch načítavať analogovú hodnotu z toho fotocitlivého prvku, túto prevedie na percenta a v prípade, že tá hodnota tej intenzity toho svetla poklesne pod 40%, tak z tej nekonečnej slučky vylezie. Hej? Zaspí na sekundu a potom no, vráti teda ten aktuálny stav. Alebo ten zmenený stav. Tuto to môže vyzerať, že rovnako. Čiže môžeme to urobiť takto. Takže int value sa rovná analog read LDR. Premapujem to, ten value z 0 023 na 0 až 100. Tuto to nazvem ako value. A zase podmienka ukončenia, ak value v tomto prípade bude väčší ako 45, čiže ostro väčší ako 45, tak to breakni. A ináč slipni delay na 1 sekundu. Čiže daj si šlofika a ináč to skončí. Dobre, takže chvíľka napätia, ja to skúsim spustiť. No a vyzerá to tak, že tu je nejaký problém. On tu na teda avizuje, že problém je s enum stateom, lebo pred chvíľou lebo neboli deklarované, ale ja ho tu na mám. No, každopádne, keď skopírujem celý tento kód a prasnem to tu na do Arduino IDE, skontrolujem to, tak s tým nemá najmenší problém. Hej? Takže urobím len takú verziu toho kódu, aby on s tým bol spokojný, takže vlastne mu tu poviem, že má problém s tým typom enum states, tak ja mu to poviem, že toto bude že integer, poviem mu, že toto bude tiež integer a poviem mu, že táto premena bude tiež typu integer. A to by malo stačiť na to, aby som ho úspešne teraz že spustil. No a vidíte, že baví švíci. No, výborne. Takže ako to teda vyzerá vo výsledku, čiže keď je noc, tak ledka svieti, keď je deň, tak ledka nesvieti. Tu samozrejme, že netreba sa nechať miasť tým, že my sme hovorili, že počiatočný stav toho stavového stroja je, že deň a on nám rovno svietil. Ale to je len záležitosť toho, že ten prechod z toho dňa do noci prebehol veľmi rýchlo. Čiže my sme to spustili, v tom dni skontroloval aktuálnu úroveň toho analogového senzora, alebo toho LDR senzora a rovno prešiel do stavu noc. Hej, čiže teraz som v dni, teraz som v noci, čiže svieti. Akurát si môžete všimnúť, že ako keby tých 50% tu je niekde, že veľmi, no pohnem sa trošku a už zhasol. Hej, čiže toľko to málo stačí, aby sa z noci stal deň. A toto je vec, teda môžeme to že trošku odebugovať. Hej, že tuto napíšem, dajme tomu, stopnem to. Nechám tu vypísať serial printline value. Nechám to vypísať aj tu, čiže aby sme videli, že aké tie hodnoty nám to produkuje. Čiže mám hodnotu 54, čiže to je to minimum a teraz to trošku posuniem a už je 662. Takže vidíte, že on vlastne nebude lineárny, ten LDR senzor, ale bude, že vyslovene, no, teda, že charakteristika nebude čiara, ale bude niečo iné. Tak to znamená, že musíme že adekvátne že upraviť tie charakteristiky, ale to momentálne nás nejak veľmi netankuje. Hej, že presne to záleží aj od charakteristiky správania tej súčiastky. Aby sme s týmto teda že niečo vedeli, že spraviť, že ono by to možno že chcelo, že naozaj teda, že tu si to nastaviť, priznať to, že to je hodnota 962 a budeme považovať, že 962 znamená večer. Ale v ideálnom prípade by to znamenalo, že naozaj ten svetelný senzor alebo teda ten fotoodpor vystaviť normálnemu slnečnému žiareniu a povedať, že v tomto momente nastáva noc a odčítať si tú hodnotu z neho a presne ten program nastaviť tak, aby to noc bola. Tak,
Ja by som to tu teraz momentálne ukončil, túto prednášku. Čiže dnes sme si ukázali alebo porozprávali niečo o stavových strojoch. Ukázali sme si, aký je rozdiel medzi analogovým a digitálnym signálom, teda medzi spojitým a nespojitým. Ukázali sme si, ako z analogového signálu spraviť digitálnu hodnotu pomocou analogovo-digitálneho prevodníka. Začali sme robiť taký ten jednoduchý stavový stroj nočné bezpečnostné svetlo. Zatiaľ sme si ukázali len dva stavy, v ktorých sa to zariadenie môže nachádzať, teda že v stave deň a v stave noc. A urobili sme vlastne takú tú už prvú funkčnú verziu, ktorú si môžete kúpiť aj za nejakých do 10 eur v potravinách ako Kaufland alebo Tesco. A budeme pokračovať s tým projektom ďalej. Teda, že v ďalšej prednáške doplníme teda ten ďalší stav, ktorý by sa dal považovať, že môže byť, že konečný, ale budeme sa hýbať ďalej a ukážeme si ďalšie vlastnosti, ktoré tie mikrokontrolery jednak skrývajú, obsahujú a že čo ďalej s tým projektom sa môže teda, že diať. Takže ďakujem vám za pozornosť a už možno, že len vtipne podotknem, že dneska tento webinár bol nahrávaný v novej verzii Fedora 34, ktorá už obsahuje teda Pipewire, čiže nový démon pre správu nielen audia, ale aj obrazu. A čo ma hodne potešilo, teda, alebo doteraz, keď som robil nejaké takéto videá a potreboval som snímať plochu, tak som ešte stále musel bežať na starých X-och, takže momentálne už to ide všetko krásne. Wayland aj Pipewire vlastne už toto tu umožňujú, čiže podpora v OBS-ku už je. Takže paradička, baví švíci. Takže čaute.